ako si urobiť šnúročku, napríklad na čiapočku, jednoducho a rýchlo. Buď si naberieme rovno v mieste, kde chceme mať šnúročku, 3 očka na ihly, alebo keď chceme zvlášť šnúročku, vyberieme si 3 ihly, urobíme si začiatočné očko, navlečieme, obtočíme platiny, tiahneme, nastavíme si veľkosť, ako potrebujeme, zasunieme prvý riadok, druhý, tretí, štvrtý a postupujeme ďalej. Akú dlhú šnúrku chceme? Využívame pritom stáčavosť, čiže automaticky sa nám robí šnúrka. Môžeme si ľubovoľnú dĺžku. S ľavou rukou ťaháme, aby sa nám to dobre preplietalo. No a keď chceme ukončiť, že už nám to stačí, jednoducho si preložíme na prostrednú, vytiahneme nitku, preložíme, môžeme ešte raz, odstrihneme, pretiahneme, zatiahneme šnúročka.